Prajem vám pekný večer. Vítajte na technicko-informačnom webinári spoločnosti Skyward Community. Mali ste možnosť vidieť krásne video na úvod. Mňa upútala tá časť, kde boli vidieť vo Vietname tie ryžové polia a ten človek tam, čo sadil tú ryžu, sa pozeral na tú dopravu. Je to veľmi krásne video, nakoľko naozaj vyjadruje jedna časť z minulosti. Mohli ste vidieť výstavbu ako technoparku. Čas súčasnosti, ako to momentálne tam vyzerá, koľko druhov dopravných systémov je už vybudovaných. No a veľmi pekná časť je tá záverečná ohľadne Unity String Technology centra v Šarži. Mali ste možnosť vidieť tam, že ten celý projekt výstavby rozložili na tri etapy, že momentálne sa buduje tá prvá etapa, kde vlastne je tá 400-metrový, ten 400-metrový systém vybudovaný s dvomi stanicami. Momentálne sa dokončuje tá 2,5-kilometrová trasa, ktorá tam bola znázornená hneď od začiatku na prepravu morských kontajnerov a vysokokapacitnú osobnú dopravu. Vieme podľa informácií, ak všetko proste pôjde podľa plánu, že v konci tohto mesiaca bude začína testovanie už s cestujúcimi na tej 400-metrovej trati a v máji sa začne testovať kontajnerová preprava. A už sme mali aj tento týždeň možnosť vidieť prvé fotografie z testovania tej časti, ktorá je postavená pre tú kontajnerovú dopravu. Takže vidíme, že naozaj tie veci sa hýbu. Pán Junický dva týždne bol teraz v Dubaji. Bola tam veľká konferencia, predstavenie technológie. Osobne sa tam sám zúčastnil spolu s generálnym riaditeľom Skyven Greentech v Šarži. Máme o tom mnoho informácií, mali ste možnosť na YouTube vidieť, na našich stránkach, aj v osobných kabinetoch už z tejto konferencie bola informácia. Takže naozaj veci sa hýbu dopredu a ja sa len teším, keď už táto situácia s touto pandémiou proste odíde, že sa dostaneme to nejakého takého normálneho bytia a budeme mať možnosť opäť navštíviť či už Ekotechnopark Marine Gorke alebo Unity String Technology Center v Šarži Spojených arabských emirátov. Čiže ešte raz vítajte, vítam všetkých vás zo Slovenska, z Českej republiky, z Moravy. Ja som pre vás dnes pripravil takú trošku, by som povedal, ťažšiu prezentáciu, ale nakoľko sme dnes mali webinár aj pre vietnamských investorov spolu s pánom Vladimírom Maslovom, tak som v obede rýchlo preložil ešte niektoré časti aj z jeho prezentácie, doplnil som s mojimi slajdami. Takže ešte raz vítajte, dovolte, aby som sa na úvod predstavil. Moje meno je František Solár, som absolventom Slovenskej technickej univerzity v Bratislave. Od decembra 2015. roka investor projektu Skyway, od júna 2017 na pozícii top expert, na člen vedenia spoločnosti Skyward Community. Dnes by som vám chcel bližšie predstaviť ten proces prípravy spoločnosti na východ na burzu, skôr z toho zamerania sa, že čo všetko spoločnosť musí pripraviť pred tým, ako sa to IPO uskutoční, ten initial public offering. Čiže poďme na to. V prvom rade, ešte sa musím s týmto trošičku naučiť. Aha, takto.
prvom rade vieme, že hovorí sa o východe na IPO, o tej prípravnej fáze, ktorá momentálne prebieha. A čo to podmieňuje? Vieme, že momentálne máme projekt v prvej fáze, čiže v intenciách tých 15 etáp. A plus už začal aj projekt v tej druhej fáze, implementácia adresných projektov. Lebo sme hovorili, že už aj Marine Gorke na tom hospodárstve, ktoré vlastní firma pána Junického, sa minulý rok začala výstavba ľahkého dopravného systému s tým Univindom. Hovorili sme o tom, že v Šarži už sú niektoré piliere zabetonované na výstavbu tej 130-kilometrovej trasy. Čiže, ako som už aj hovoril na mojich webinároch, aj dneska ešte o tom budem hovoriť, že spoločnosť krok za krokom prechádza z tej startupovej fázy na obchodnú, na komerčnú fázu. Samozrejme, že v tomto krpku je, že spoločnosť, keď urobí ten krok, keď bude ten proces IPO, vyvedie na burzu, na otvorenú burzu, maximálne 50% minus 3 akcie. To vieme z jakého dôvodu, že ak sa proste naplnia tie plány ohľadne uzavretých akcií, že my, investori, podporovatelia projektu, sme už vyčerpali všetky ponúkané podiely z Euroasia Rail Skyway System Holdingu, kde ostalo 50% plus jedna akcia, jeden podiel. Vyčerpali sme z Euroasia Rail Skyway System Holdingu 50% minus jeden podiel, alebo minus jedna uzavretá akcia startupová. Momentálne sa čerpajú akcie z Euroasia Rail Holding System 3, čiže opäť, ak do ukončenia tej 15. etapy, preto hovorím, že maximálne, sa rozdelí na základe konvertibilnej zmluvy a na základe žiadosti investorov, že chcú byť spoluvlastníkmi technológie, sa rozdelí maximálne 50% minus 1, čiže stále nadpolovičná väčšina tých uzavretých startupových podielov ostáva v týchto troch spoločnostiach. No a samozrejme, už potom sa musia splniť podmienky, o ktorých budem hovoriť, ktoré proste v pozadí tento dej sa deje. Všetky požiadavky, i aktivity, ktoré sa týkajú projektu, určite do IPO sa spustia ďalšie projekty. Veď sám osobne pán Junický hovoril o tom, že medzinárodne tento rok minimálne 3 projekty sa začnú realizovať. To sú jeho vlastné slova a tým pádom prídu do spoločnosti patričné predplatby. A keď toto všetko sa splní, tak sa pôjde na IPO. Samozrejme, kľúčovú úlohu v tomto prípravnom procese hrá práve súčasnosť ohľadne pandémie. Nikto nevie dopredu povedať, proste, že o pol roka, ako bude vyzerať bankový systém, či bude cash,
či bude dolár, ako budú burzy fungovať. Lebo viete, každý má možnosť sa dozvedieť informácie z rôznych zdrojov. Na jednej strane je tlak na veľký reset a v tom prípade ja hovorím, že v úvodzovkách s Bohom rodina. Na druhej strane sú informácie, že proste k nejakému veľkému resetu nepríde a proste sa pôjde iným systémom. A teraz dve tieto protichodné síly vo svete, či globalizačné, antiglobalizačné, no ťažko z toho teraz usúdiť, čo bude do konca tohto roka. Stále hovorím a zdôrazňujem jednu vec. Z hľadiska firmy a z hľadiska nás, investorov, stále lepšie vyčkať, jak sa tie vody ukľudnia a potom, keď sa bude už vidieť, že tá situácia je kľudná, a proste otvoriť spoločnosť a začať pôsobiť ako otvorená spoločnosť, ktorej akcie sú obchodovateľné na burze. Napriek tomu, aká situácia momentálne je, ako som už spomínal viackrát, tie prípravné fázy samozrejme postupujú. Tie základné veci, ktoré je potrebné na tú počiatočnú verejnú ponuku, či už IPO alebo ICO, čo je vlastne digitálna verejná ponuka. Vieme, že tie veci sú nabehnuté, že prvýkrát verejná ponuka pre investorov, aby sa stali akcionármi spoločnosti. Samozrejme, že bude nám záležať na tom, aby na základe toho, že čo ja predpokladám, že to IPO bude sprevádzané masívnou reklamou a bude sa tam hovoriť o tom, že na burzu vychádza spoločnosť, ktorá už v startupovej fáze proste oddala svoje aktíva, 50% svojich aktív záujemcom, investorom, nám, že to bude veľký magnet pre tých nových investorov, ktorí budú vidieť, že aha, už není čo rozmýšľať, lebo už viac ako polovica akcií je odpredaných, už hovorím o tom kroku IPO. A keď sa budú skutočne stavať tie adresné projekty a skutočnosť bude taká, že je záujem o technológiu, že tie informácie pôjdu, že mnoho našich stálych partnerov, s ktorými spolupracujeme, ja som pred dvoma týždňami robil prezentáciu, s koľkými svetovými hráčmi spoločnosť spolupracuje a už v dnešnej dobe oni propagujú spoločnosť Unity String Technology, že tá spolupráca je veľmi výhodná a vidia do budúcna tú fantáziu, tú ohromnú možnosť realizácie sa vlastných spoločností spolu so spoločnosťou Unity String Technology. Čiže tam bude samozrejme závisieť od výberu schémy. Initial public offering, klasický prechod na burzu. Hovorím, veľa bude závisieť od toho, ako tá situácia bude vyzerať. Či to bude initial coin offering, alebo security token, bezpečnostné tokeny. To, čo som hovoril, že digitálne verzie finančných cenných papierov, ako sú akcie, dlhopisy, to je... Žijeme s tým, sa stávajú novým modným hitom v kryptografii. Potom výber obchodnej platformy. Kde? Na Londýnsku, na New Yorksku, na Hongkongsku, burzu. Výber upisovateľa. Kto to bude robiť?
A samozrejme, že ten upisovateľ, tá firma, ktorá toto bude robiť z Unicky, alebo ktorá už to robí, ten prípravný proces, proste bude musieť vybrať taký model toho IPO a v takej krajine na takú burzu, ktorého výsledkom bude uspokojenie emitenta, čiže spoločnosti, v tomto prípade Evrežarel Skyway System Holdings, 2, 3 bez čísla, a samozrejme by boli spokojní aj investori. Lebo bez toho to nebude mať význam. Čiže tie hlavné ciele, ktoré momentálne už aj prebiehajú, to je výber schémy prechodu na burzu, čiže IPO alebo ICO, alebo STO, čas ukáže, po každej búrke v lete zvykne výjsť dúha, takže uvidíme. Prebieha samozrejme analýza spoločností Unicky Stream Technologies, Global Transport Investment, Euroežarel Skyway System Holding, všetky spoločnosti. Príprava, implementácia všetkých právnych postupov, popis business plánu a aktivity investícií plus marketing. Pripravuje sa plán prilákania investorov. A samozrejme, krok za krokom sa pôjde aj na stanovenie ponukovej ceny akcií, lebo vieme, že na burzu sa vyjde s nominálnou hodnotou 1 dolár. A to ostatné sa bude odvíjať aj od tejto aktivity, ktorá teraz prebieha, ako kvalitne sa ten proces pripraví. A samozrejme od tej reálnej situácie, ktorá bude v tom momente, o čom som hovoril, východu na burzu, od reklamy, od toho, čo sa už bude strojiť, proste aké informácie budú o spoločnosti. To je veľmi dôležité. Preto bazírujeme v poslednom čase veľmi na tom. A preto sa zriadila tá skupina, ktorá z marketingu, z našej spoločnosti, spoločne z holdingu, ktorá robí tie PR veci, ktorá kontroluje mass media, aké informácie sú uverejňujú. Veľmi, veľmi dôležité teraz, aby tie informácie aspoň z našej strany boli správne, pravdivé a vyjadrili proste ten stav, aký naozaj v skutočnosti je. Dosť máme problémov s tým všelijakými skupinami na rôznych diskuzných fórach, ktoré väčšinou ani nevedia, o čom hovoria. Že? A včera som videl taký jeden článok, ktorý absolútne nekorešponduje s pravdou, ani len spolopravdou. Celé klamstvo. Preto prebehol takisto rebuilding v našej spoločnosti začiatkom minulého roka a prebehol rebuilding aj v holdingu a vidíte teraz, že ak sa spoločnosť chce presadiť medzi dravcami, medzi takými dravcami ako Tesla a ďalšími, musí mať naozaj veľmi silný imidž a vybudovanú tú značku. Čiže, čo je možné a nutné vyviesť na trh v našom prípade? Ako som už hovoril, že tá postupná reštrukturalizácia skupiny spoločností ide a spoločnosť má poradcov. Je tam aj investičná banka, advokátska kancelária. Máme auditorskú firmu, ktorá
dozoruje nad dokumentami a nad všetkými tými vecami, o ktorých ešte budem za chvíľku hovoriť. PR agentúra. Vidíte, že naozaj v poslednom čase tie informácie zo šarží, videa, fotografiu sú naozaj na veľmi vysokej úrovni. A samozrejme máme konzultantov. No a keď už hovoríme o tej príprave spoločnosti na verejný status, čiže na otvorenie sa, veľmi dôležitým materiálom je due diligence emitenta. To je komplexné, objektívne porozumenie spoločnosti. Čo vlastne tá spoločnosť robí? S čím sa zaoberá? Príprava na audit, účtovnej závierky a jeho uskutočnenie. Právna due diligence, podnik, ekonomický popis, efektívnosť. Posúdenie technologického ľudského potenciálu. Má vlastne firma potenciál? Není to len tak, že by len vyšla a potom všetko skrachuje. Technologický, ľudský, finančný potenciál. Marketingová analýza aktivít a vyhliadok spoločnosti v sektore ekonomiky, kde pôsobí. Bude mať šancu umiestniť sa v tom výseku hospodárstva, do ktorej smeruje. To všetko musí byť predmetom tej prípravnej fázy a veľmi serióznych štúdií. Ten due diligence, vlastne to je komplexný opis celej spoločnosti a postup vypracovania objektívneho pohľadu na investičný objekt, ktorý obsahuje posúdenie investičných rizík, nezávislé posúdenie investičného objektu, komplexnú štúdiu činnosti spoločnosti, komplexnú kontrolu jej finančného stavu a postavenia na trhu. Sú priezračné všetky finančné toky? Idú tam peniaze, kde spoločnosť vyhlasuje, že idú? Tie aktivity, ktoré sa robia v procese, a to je len, by som povedal, jedna časť v tej prípravnej fáze, ten due diligence, analýza. Čiže robí sa analýza finančnej hospodárskej činnosti podniku. Nerobia sa nejaké machinácie? Neprelieva sa nejakým spôsobom kapitál? Neuchádza niekde ten kapitál? Robí sa prieskum základných dokumentov spoločnosti? Sú právne v poriadku tie dokumenty? Právna analýza pravosti dokumentov spoločnosti. Naozaj je to tak, ako spoločnosť hlása. A potom samozrejme robí sa v rámci tohto materiálu due diligence analýza trhovej konjunktúry, analýza rizík a marketingovej politiky spoločnosti. Nerobí spoločnosť len marketing pre marketing. Naozaj proste tá konjunktúra tu je, bude sa vedieť, presadiť. No samozrejme finančné hodnotenie podniku, čo je veľmi dôležitý materiál. Naozaj spoločnosť vie dokázať od toho začiatku, že sa zhodnocujú tie zdroje, ktoré prichádzajú do spoločnosti. Čiže už aj z tohto sami môžete vidieť a predpokladať, že to sa nedá urobiť za pol roka. A v rámci tej prípravnej fázy tie kroky sa robia. Dôkazom toho sú aj nejaké zmeny, ktoré sa v poslednej dobe udiali a ktorými sme, ako sme svedkami týchto zmien. Čo je potrebné z hľadiska tej právnej a z hľadiska toho, aby naozaj spoločnosť bola na 100% prichystaná na ten krok výjsť na burzu. Musí byť urobená právna interpretácia štruktúry. Viete, toto je práve
kameň úrazu pre tých, ktorí všelijakým spôsobom komentujú činnosť spoločností na internete v rôznych tých diskusných fórach. Lebo oni nerozoznávajú, či hovoria o Unitsky String Technologies, či hovoria o Global Transport Investment, či hovoria o Everest a Rail Skyway System Holding, alebo hovoria o Skyward Community, oni hovoria o Skyway. A ako som už nieraz hovoril v mojich prezentáciách, spoločnosť Skyway neexistuje. Proste nie je nikde vo svete zapísaná do obchodného registra. Je Skyway technológia, je Skyway projekt a je Skyway produkt ako jeden z produktov spoločnosti Unitsky String Technologies. A vôbec tá časť, ktorú nazývame ako holding, tie spoločnosti, ktoré sú združené, absolútne nemajú žiadny vzťah k sieťovému marketingu. K tomu má jedine vzťah Skyward Community a RSM. A keď sledujete tie diskusie, tam je proste galimatia, všetko dokopy. To, čo som hovoril, že pán Junický začiatkom tohto roka vyhlásil, že spoločnosť prechádza z toho startupu, z tej prípravnej fázy na tú komerčnú, na tú korporatívnu činnosť. A samozrejme, že bude musieť mať aj kódex. My nechceme podrážať nikoho, my sa budeme správať v rámci toho kódexu, lebo každá firma, ktorá je otvorená, ktorá je na burze, by mala mať svoj kódex korporatívnej činnosti. No a samozrejme príde čas, keď sa globálne, detailne predstaví celá spoločnosť. Do tej doby. Preto aj ste mohli vidieť z posledných videí informácií, že ostala informácia, že spoločnosť, výrobný závod je nachystaný uspokojiť potreby prvých zákazníkov. Že je tak pripravená výroba, že naozaj môže už sa robiť realizácia projektov. Druhá stránka veci, musíme byť veľmi opatrní, lebo tu musíme hovoriť o perspektíve biznisu. Nieraz som spomínal a boli veľké diskusie, čo sa udialo v Austrálii, čo sa udialo v Indii, čo sa udialo v Indonézii. Už to nechceme prežívať. Čiže preto je potrebné proste byť trošku trpezlivý a z hľadiska aj perspektívy biznisu. Keď chceme mať perspektívny biznis, a ja vám dnes ukážem, že tento biznis je naozaj perspektívny, veď už koniec koncov aj podľa toho videa ste videli, že to, čo sa doteraz urobilo v šarži, to je len zrnko piesku, čo sa tam plánuje robiť. A keď tí šejkovia, keď tí naši partneri budú vidieť, že naozaj funguje tá doprava, že je bezpečná, že spĺňa tie parametre v rámci certifikačného procesu, ktoré boli slúbené, a budú vidieť, že naozaj je to východisko z toho marazmu, v ktorej sa nachádza každá krajina z hľadiska dopravy. Tak ja si absolútne neviem predstaviť, čo z tohto celého vznikne. A samozrejme, s tým spolu súvisia aj tie veci ohľadne účtovníctva, finančná správa bude musieť byť pripravená. No to je všetko momentálne v hre a všetko sa
krok za krokom robí. Čiže to, že nie sú nejaké exaktné informácie každý týždeň, že ako to vyzerá s kódexom, ako to vyzerá správnou interpretáciou alebo perspektívou, to neznamená, že sa na tomto poli nerobí. Dôležitá časť tohto procesu je samozrejme sú náklady na podnikanie. Ako som hovoril, že my, spoločnosť Unity String Technologies, to nie je spoločnosť, ktorá dostala od Lukašenka do daru 3,5 miliardy dolárov na rozvoj projektu v Bielorusku. Ako dostal Musk podporu od vlády Spojených štátov na Hyperloop, tak sa potom ľahko proste robia veci. Skôr naopak. Však to, čo mohli, zabrzdili. Veď už vysokorýchlostná doprava by dávno mohla byť postavená, keby v Bielorusku určité tie úrady a ministerstva boli dovolili pokračovať za hranicu ekotechnoparku a dobudovať tie 2 kilometre, o ktorom vedeli, že spoločnosť Unity String Technologies potrebuje na vybudovanie dráhy, kde sa bude môcť testovať rýchlosť 500 km za hodinu. A viete, ako to dopadlo pod diskusiách? Najprv tam boli vzácne dreviny, potom tam bolo vzácne vtáctvo a neviem čo ešte. Čiže nás nemá kto podporovať. Ten projekt beží preto, lebo my, podporovatelia projektu, sme uverili, že je to potrebné pre ľudstvo. Že proste tam neexistuje momentálne žiadna alternatíva. Ukážte mi alternatívu ďalšej spoločnosti, vrátane Elona Muska, ktorý rieši tú situáciu komplexne. Takže keď sa podarí Muskovi sprevádzkovať Hyperloop, to neznamená, že tie problémy nebudú ďalej pokračovať. Čiže to sú veci, ktoré už teraz prichádzajú do popredia, vrátane tým, že musí byť transparentnosť kapitálovej štruktúry. Že? Spoločnosť si musí byť vedomá všetkých rizik. Priemyselné, hospodárske, konkurenčné a iné rizika. Nám sa trošku ľahšie hovorí o nákladoch na dlhový kapitál, nákladoch na vlastný kapitál, lebo spoločnosť nie je zaviazaná ani finančným skupinám, spoločnosť nie je zaviazaná ani bankám, ani rôznym finančným domom. Hospodári s tým, čo má. A preto tu nie je potreba v tejto fáze proste uspokojovať záujmy nejakých skupín. Čiže spoločnosť vie naozaj preukázať aj peňažné toky. No dynamika peňažných tokov, samozrejme s tou dynamikou, koľko môžeme robiť, na čo máme. Od toho súvisí od tej dynamiky prítoku finančných zdrojov závisí tempo rastu, závisí tempo výstavby. Je to hlavný, jeden z hlavných faktorov. Samozrejme, že sú tam iné faktory, dodávky od našich partnerov, ktoré hlavne v tomto období nie stále prišli včas a tak ďalej. Preto tá stratégia, ktorú prijal pán Junický po tých prvých skúsenostiach s rôznymi dodávateľmi. Pamätáme sa na tie videá, informácie z rokov 2016, keď sa spustil Unibike, keď sa stavali podporné systémy
a kolejnicové systémy ekotechnoparku, že aké nekvalitné materiály, z akých nekvalitných materiálov veľakrát sa vyrábali tie rôzne komponenty, ktoré boli dodané do výrobného závodu v Minsku od našich partnerov, z ktorých hovorilo nie, radšej sa nakúpia svetové obrábacie stroje, CNC mašiny a tak ďalej. A tie hlavné veci, ktoré sa týkajú technológie, sa budú vyrábať všetko vo výrobnom závode. A potom na základe toho môže byť daná jasná efektívna stratégia. Keď toto všetko je zabezpečené spolu s, samozrejme, že tam musí byť veľmi efektívna správa aktív. My sme počuli viackrát od pána Junického osobne, že za menej peňazí sa urobilo viac. Predstavte si, že bola prijatá jedna stratégia, po ktorej sa išlo niekoľko rokov a sústreďovalo sa na malokapacitnú prepravu. Veď v 2016 roku 30. novembra sa spustil Unibike pre dvoch ľudí. Robilo sa na Univinde. A potom, keď po rôznych analýzach sa zistilo, že po rôznych konzultáciách, keď sa analyzovala situácia, analyzovala sa potreby trhu, tak sa zistilo, že vlastne najväčší problém je s veľkokapacitnou dopravou. Čo absolútne nebolo v business pláne v roku 2014. Čiže celá firma, technický manažment, výrobné kapacity, proste tie stroje, všetko sa muselo prispôsobiť na to, že sa ide vyrábať veľkokapacitný dopravný systém. Potom začali vyrábať trojsekciovaný unibus, kontajnerová preprava, veľkokapacitná osobná preprava. Lebo to trh vyžaduje. A to zatiaľ žiadna spoločnosť neponúka. Žiadna spoločnosť neponúka prepravu morských kontajnerov po súši. Dneska som počul správu, som mal takú krátku predstavku, lebo naozaj od rána, kde som robil na počítači, ako vyznela tá správa, že dobrý základ na rekonštrukciu lebo železničnej trate, lebo je to osvedčená, 100 rokov osvedčený dopravný systém. Áno, tak už by bolo na čase, keď má 100 rokov ten dopravný systém, aby sa urobilo niečo nové. Nie, ideme rekonštruovať. Starý, storočný dopravný systém. Ideme to obnovovať. O 5 kilometrov zvýšime možno rýchlosť. To nie je riešenie. Preto ja stále hovorím, že všetko má svoj čas. Veď keď sa začínajú teraz projekty, a veľa projektov sa začne napríklad v rámci Európy z tých podporných fondov, ktoré budú štáty dostávať, to neznamená, že v takom stave, ako sa začnú projekty, aj sa dokončí. Nie je potrebné sa naháňať. My v prvom rade teraz musíme dokončiť certifikáciu a musíme si byť na 150% istí, že tá technológia funguje, že je bezpečná, že je ekologická, že funguje. Veď predsa spoločnosť prechádza na 6. generáciu. To už nie sú ani Androidy, to je už implementovanie umelej inteligencie. Žiadna spoločnosť na svete nevie zatiaľ spojiť dopravný systém s komunikačným systémom a tak ďalej. Maximálne Wi-Fi vo vlaku. Nič viac. Takže buďme trošku trpezliví.
Samozrejme, že je potrebné vedieť aj o faktoroch, ktorí ovplyvňujú hodnotu spoločnosti, lebo to všetko sa žiada od spoločnosti, ktorá má záujem ísť na burzu. Že sa určí skutočná hodnota vlastného biznisu. Nie spoločnosti Unity Stream Technologies, ale hodnota vlastného biznisu. Viete, hovoríme o duševnom vlastníctve. Že duševné vlastníctvo spoločnosti bolo určené s tou anglickou certifikovanou spoločnosťou na 400 miliárd, neviem koľko miliónov dolárov. Ale vedia, to duševné vlastníctvo vychádzalo z hodnoty vlastného biznisu. Vychádzalo z hodnot, ktoré v budúcnosti sa budú realizovať. Tam boli konkrétne projekty a hodnota tých projektov. Samozrejme, že to bol nie jediný ukazovateľ, tam bolo know-how, to všetko, všetky tie informácie, vedomosti, bola tam technológia. Ale základ, to hlavné, tvorila tie koncepcie hodnota vlastného biznisu. A to sa aj teraz bude určovať. Tam je objem objednávok, zisk, aký bude možný vykazovať spoločnosťou, vyplatené dividendy, rast kapitál, návratnosť. A toto sa bude určovať za každý, aj na každý jediný adresný projekt. Podľa toho budeme vedieť, či do tohto projektu investovať, alebo neinvestovať. Bo každý adresný projekt bude mať bielú knihu. To budú presne tieto veci popísané. Určí sa výška kapitalizácia, trhová hodnota podniku. To už není len výrobný závod. A bude sa porovnávať. Ako sa porovnávajú teraz svetové spoločnosti. Budú sa musieť identifikovať faktory rastu hodnoty a určí sa miera ich vplyvu. Čo bude mať najväčší vplyv na hodnotu rastu spoločnosti? Postaviť jeden veľký projekt niekde, alebo postaviť viacero menších. Vypočíta sa miera potenciálnej hodnoty. Takisto veľkosť synergického účinku a následná zmena hodnoty. No samozrejme tým všetkým spoločnosť teraz prechádza aj tou reštrukturalizáciou. To je vidieť. Ja sa už teším, keď budem mať možnosť navštíviť kancelárie a výrobný závod v Mísku a osobne sa stretnúť tam s tými mojimi kamarátmi, známymi, samozrejme hlavne s pánom Junickým, Nadeždou Kosárovou, s tými technikmi, ktorý osobne poznám. To je veľmi, veľmi dôležité. Ďalej, musíme vedieť, čo sú silné stránky projektu, čo sú slabé stránky. Aké sú možnosti, príležitosti a samozrejme nebezpečenstvo. A to veľmi rýchlosti prejdem. Silné stránky. To, čo som hovoril v priebehu tejto prezentácie, že presne vieme, ako sa realizujú investované prostriedky. Vidíme, ako sa kapitalizuje spoločnosť. Už len to, že opäť sa vráti business plán. Ani chýru, ani slichu nebolo v roku 2014 o tom, že sa ide budovať nejaké centrum šarži. Že sa bude vyrábať Unibus, že sa bude vyrábať Unilion, vysokorýchlostný dopravný systém. Že sa bude vyrábať kontajnerová preprava. Tam to nebolo. A
vidíme aj týmto tú kapitalizáciu, že hodnota spoločnosti rok čo rok rastie. Ja som robil niekedy v závere minulého roka prezentáciu, kde som ukazoval hodnotu spoločnosti, aká bola začiatkom roku 2016, potom ku koncu, potom ďalej, až po ten vlaňajší rok. Všade je rast. Prednosťou je, že naozaj veľakrát sa dokážeme dohodnúť s holdingom na výhodných zľavách na tie rôzne balíky, ktoré máme k dispozícii. A to sú obrovské zľavy proste na zaistenie projektu. Však už len tejto 14. etape priemerná zľava 1:40, to je 40 krát nižšia zľava, nižšia cena, ako je reálna hodnota, ako nominálna hodnota. Veľkým plusom je, že naozaj je veľký záujem o túto technológiu. Nechceme proste to nejak veľmi vytrubovať do sveta, lebo konkurencia nikdy nespí a viete, že o východnej technológii sa nikdy nebola dobrá mienka, aj keď osobne ja si myslím, že najväčšie objavy boli urobené tam. Máme ohromný inovatívny potenciál. A to, ak udržíme, a podľa slov pána Junického, že máme 10-15 rokov náskok pred konkurenciou. A napriek tomu, že v tých nebezpečenstvách sa spomína riziko rôznych duplikácií, falzifikátov. A my máme skúsenosť, bolo jedno jednanie nemenovanej európskej krajine, kde tento týždeň, kde predstavitelia povedali, že sa im prihlásila čínska firma, ktorá im ponúkala dopravu na druhej úrovni, veľmi podobnú tej doprave Skyway, ale že budú schopní až o 5 rokov dodať hotový systém. Takže robí sa. Široká ponuka investičných balíkov. Ja si osobne myslím, že jednou z najväčších výhod a zo silných stránok je, že sa robí zhromažďovanie investičných prostriedkov spôsobom crowdfundingu, národné kreditovanie. Čo je zaradené medzi slabé stránky? No, vidím, aká je situácia vo svete. Nedostatok právomoci na výber akcií pre IPO. Uzavreté vytváranie vnútorného trhu. Nemôžeme momentálne akcie zverejňovať. Nie sú na trhu. Určite možno sa nájdu aj nejaké nevýhody investičnej platformy. Slabé stránky patrí pod financovanie projektu. Naozaj sa robí len toľko, na čo je dostatok financií. Nakoľko je to nová inovatívna doprava, nedostatok kvalifikovaných subdodávateľov. Že nehovorím o konzervatívnosti bankových systémov. Žiadna banka nepodporí projekt startup. A ešte z východu. Skúste ísť do Deutsche Bank. No a to, čo už viackrát bolo publikované, čo je medzi pravidlami alebo zákonmi burzy, že investori sa budú môcť pripojiť na trh od 181. dňa, potom ak vyjde firma na burzu. Príležitosti. Aké sú? Určite medzi najväčšie príležitosti patrí rast hodnoty akcií nad 1 dolár, čo bude nominálna hodnota.
že už teraz sa pomaly zavádza, robí sa viac úrovňová kapitalizácia. Príležitosti budú príjem a rast dividend. Čiže z tohto pohľadu ja hovorím za každým o sociálnom programe. A každý z nás má tieto príležitosti možnosť využiť. Má možnosť využiť. To, čo som nieraz hovoril, áno, je pekné pracovať pre veľkú spoločnosť v sieťovom marketingu, pre hociakú, či sa robí predaj výrobkov, služieb a tak ďalej. A veľa ľudí je úspešných. V každom obore sú úspešní ľudia, ale sú aj neúspešní. A tí úspešní sú vychvalovaní v tom momente, keď sú úspešní, keď sa im darí. Ja som zažil úspech v takejto jednej spoločnosti, kde som bol pol roka na vrchol a potom ani pes neštekol po mne, keď ten biznis už nešiel. Zabudli, ako sa volá. To znamená, že predávam službu, predávam výrobok. Ale nie som spolumajiteľ. Ani tej služby, ani toho výrobku. Nemám nič za chrbtom. Záložné, nič tam nemám. A tu, keď sa hocičo stane, prestanem aktívne pracovať. Ale som si zabezpečil dostatočné množstvo podielov. Však tá spoločnosť raz pôjde na burzu. Raz tie podiely budú raz na hodnotu. Raz z toho budem mať úspech. Možno o 2 roky, možno o 3, možno o 5. Ale budem. A postupne to bude narastať podľa tých referálií, ktoré máme. Že naozaj z toho vznikne slušný, seriózny sociálny program pre mnoho rodín. Uvidíte, aká propaganda sa bude robiť pri realizácii adresných projektov. My už teraz napríklad vo Vietname sa zapájame do rôznych takých spolkov, ktoré podporujú rozvoj inovatívnych projektov. A tento týždeň sme jednali, zajtra ideme, je tam také organizácie. Veď len ten posledný pol rok stačí porovnať s minulosťou, že okolko narástla medzinárodná prestíž. A teraz si ešte predstavte, že by sa bola uskutočnila výstava v Berlíne Inotrans v apríli minulom roku. A výstava v Dubaji. Aj bez toho si postupne razíme tú cestu. Vidíme, ako sa rozvíja spoločnosť Unity Stream Technologies, rozširujú sa trhy. Keď bolo pandémie, už na niektorých miestach, ja si trúfne povedať, že sa stavia. Patenty sa zabezpečujú, certifikácie v krajinách pre adresné projekty. A faktom zostáva ten fakt, že proste planéta túto dopravu potrebuje. Nikto momentálne nie je taký, čo som už hovoril, ktorý globálne vie riešiť tieto problémy, ktorými sa teraz ľudstvo bojí. Aké sú nebezpečenstva, termíny? Čas je stále rizikový faktor. Nikdy nevieme, čo sa udeje, čo sa pretiahne, čo sa predĺži. Medzi nebezpečenstva patria aj rôzne konfrontácie. To, čo som hovoril, či s konkurenciou, či s rôznymi takýmito skupinami, ktoré podrývajú autoritu, ktoré špinia spoločnosť, ani nevia koho, lebo oni špinia SkyV. A trúfnem si povedať, až 90% týchto ľudí je platených za to. Veľkým minusom je, že neexistujú jednoznačné zákony pre crowdfunding, pre ľudové investovanie,
rôznych krajinách je to zakotvené rôznymi spôsobmi. Neexistuje jednotná právna úprava. Negatívny vplyv sento stránu, o tom som hovoril. Hovoril som o tom strete dvoch smerovaní. Inhibícia reglobalizácie. Deglobalizácie. Presadia sa nadnárodné spoločnosti. Nepresadia sa. Bude iný systém. No a v neposlednom rade je to pravda, proste statické, také zaostávajúce myslenie a sladiska vývoja vo svete, toho vývojového procesu. Ideme radšej modernizovať storočnú železnicu, storočný systém dopravy, lebo sa nevieme pozrieť za chrbát, že už tam dávno niečo nové je, lacnejšie, bezpečnejšie, efektívnejšie. Taký je svet. To, čo som už hovoril aj minulý týždeň, pred dvoma týždňami, v poslednom čase, hlavne koncom minulého roka, začiatkom tohto roka, sme zaznamenali dôležité publikácie v dôležitých časopisoch a médiách. Rôzne vyhlásenia, rôzne predikcie a tak ďalej. To ukazuje na to, že projekt prechádza naozaj, ako som hovoril, z tej fázy startup, z tej počiatočnej fázy do fázy obchodného systému a už je založený na korporátnej úrovni. A toto je tá fáza, kedy zvyčajne prichádzajú veľké investície. To, čo som hovoril, že generálny riaditeľ Skyway Greentech vyhlásil, že koncom marca začnú prvé prevádzkové testy s cestujúcimi na tom úseku 400 metrov v dlhom dopravnom systéme. A v máji bude spustená nákladná linka na prepravu kontajnerov. Samozrejme, pokiaľ nenastanú nejaké nepredvídané okolnosti a už prvé fotografie zo šarže prišli tento týždeň. Čo už sa skúša, ešte ja som pred týždňom hovoril, že sa nám podarilo získať fotografiu z ekotechnoparku, kde začali asi pred mesiacom prvé testy kontajnerovej dopravy a už tie testy sa robia v šarži. Takže vidíte, že naozaj sa pracuje. Chcel by som ešte raz poukázať na jednu holú skutočnosť, že v súvislosti s tým, že ja nepochybujem o tom, že v krátkej budúcnosti sa budú prerábať projekty, ktoré sú hotové, ktoré sú pripravené na realizáciu. Dopravné projekty. Prečo delegácia Saudskej Arábie navštívila výskumné vývojové stredisko spoločnosti Risky String Technologies v Šarži? Počas tejto návštevy vedúci toho projektu, ja som o tom hovoril, že je tam projekt NEOM, to koncepcia lineárneho mesta, mesto The Line. A tento šéf projektu uviedol, že moderné mestá nedokážu sa vyrovnať s rýchlým rastom a nemôžu byť prevedené do nového konceptu. A to sa týka hlavne aj európskych mest, ktoré sú husto postavené. Tie veľké mestá, úzke ulice a tak ďalej. Nové mestá by preto mali byť budované bez automobilov, lebo získa sa priestor
a mali by byť budované v súlade s prírodou. Celý koncept spoločnosť Unický String Technologies a celý koncept v hlave pána Unického je o tomto. Vybudovať bezpečné, dlhotrvajúce, efektívne mesto z hľadiska dopravy. A som nad tým veľa rozmýšľal, lebo v tomto projekte, Dlaň, bolo všetko pripravené. Aké kritériá boli prijaté, aby sa dosiahlo ideálne riešenie tých problémov, o ktorých som hovoril, hľadiska dopravy. Boli prijaté také štyri základné kritériá. To bolo, že to mesto musí byť 100% bez aut. No cars. Dĺžka mesta sa stanovila na 170 km. Stanovilo sa medzi kritériami, že čas na to, aby ten cestujúci z bodu A na začiatku mesta, kde nastúpi a ten dopravný systém a príde nakoniec toho mesta, čiže prejde 170 km, aby ten čas bol 20 minút. A posledným kritériom bolo, že 95% zelene a prírody sa musí zachovať. Na základe tohto sa vypracoval celý koncept tohto inovatívneho lineárneho mesta. A doprava sa uložila do podzemia. Metro podzemné. 170 kilometrov dlhé metro v piesku. Viete, že v Bratislave sa nepostavilo metro hlavne kvôli tomu, že sú oblasti, kde sú pohyblivé piesky. Ja som videl plány, videl som celý ten koncept bratislavského metra. Mal som možnosť tej firme, ktorá to mala stavať, ukázal generálny riaditeľ pred rokmi celé plány. No a kľúčovou otázkou, keď to bolo všetko pripravené, keď presne vedia títo páni, čo idú robiť, ako idú robiť, prečo prišli sa pozrieť na technológiu spoločnosť Unický String Technologies do šarže. Lebo kompletný tento projekt na webovej stránke NEOM bol predstavený aj s tým, že doprava sa nachádza v podzemí. Takže potom začali rozmýšľať, že no a nemôže sa stať, že v budúcnosti budeme platiť veľkú daň za to, že sme tú dopravu uložili pod zem? Môže to narušiť ekosystém? No uvidíme. Ale v každom prípade po návšteve centra sa na stránke Neonu, na webovej stránke objavila nová vizualizácia, kde sú časti mesta spojené linkou. Takáto červená čiara sa tam objavila. Potenciálne by sa mohlo jednať o práve predpätú traťovú štruktúru, pozdĺž ktorej budú kolejové vozidla jazdiť nad zemou rýchlosťou 150 až 500 km. A keď si zoberiete 170 km dlhé mesto a 500 km rýchlosť, tak tam vidíte 20 minút. Naviac túto technológiu, nakoľko to mesto, to nebude len mesto na, neviem, v púšti, ale to bude prechádzať cez pohoria. Toto máte možnosť vidieť. Naviac toto technológiou, proste táto technológia sa môže postaviť v rôznych oblastiach s rôznym podnebím, s rôznym terénom, ako to vidíte aj tu na obrázku.
že rozmýšľajú teraz páni šejkovia. Čas ukáže. Ale jedno je isté, že rozhodnutie vybudovať dopravný systém pod zemi môže mať katastrofický dopad na ekológiu budúcnosti. Nemajú s tým skúsenosti. V arabskom svete nemáte nikde metro pod zemi. Takže budeme vidieť. A toto je taká, ja si myslím, že taká prvá lastovička podľa môjho posúdenia, určite dojde k nejakým zmenám. A takto isto sa budú robiť zmeny aj ďalších veľkých projektov, ktoré sa v Silicon Valley, ktoré sa chystajú. To, čo som hovoril, neznamená, že to je naprojektované, že sa to bude aj tak podľa toho projektu vykonať. Takže čas uvidí, čas nám ukáže. Veľkou udalosťou bola účasť spoločnosti Unity String Technologies na summite MENA Innovation Technology Transfer Summit, kde zástupkyňa pána generálneho rediteľa a hlavného konštruktora pána Unického, pani Svetlana Vološina, predstavila koncepciu inteligentného lineárneho mesta. Je to kompletné riešenie pre mesto s jednotnou dopravou, sociálnou a komunikačnou infraštruktúrou. Toto je potrebné si uvedomiť, čo pod týmto, pod touto vetou, čo sa pod touto vetou rozumie. Je to kompletné riešenie pre mesto s jednotnou dopravnou, sociálnou a komunikačnou infraštruktúrou. No dopravnou rozumiem, rozumie každý. Sociálna, komunikačná infraštruktúra. Hovorili som o tom, že konštrukcia kolajníc dovoluje zásobovať tieto lineárne mesta vodou, plynom, môže nahradiť komunikáciu telefónnych operátorov cez satelit, komplex zabezpečenie internetu, potom takže ako s postupným nahradením s transnetom. Nikto v dnešnej dobe nemôže hovoriť, že má dopravný systém, ktorý zabezpečuje sociálnu komunikačnú infraštruktúru. Nikto. A tu vystáva otázka, no dobre, veľakrát sa ma pýtajú kolegovia alebo proste investori, no dobre, uzatvorí sa 15 etap, teraz čo? No, tu je odpoveď. Keď sa začnú v arabských krajinách a inde, videli ste to video záber z Vietnamu, ja nehovorím, že miesto lyžových polí sa bude stavať líniové mesto, ale všetko dobre dopadne, tak v polovici apríla máme odletieť do Vietnamu, kde budeme jednať o takýchto líniových mestách. Teraz si predstavte tú perspektívu. Začne sa budovať trasa. Okolo tej trasy sa začnú budovať líniové mestá. To je ďalší projekt. Máme už prototyp dreveného ekodomu, ktorý bude môcť byť využívaný na budovaní tých líniových miest. Ďalší projekt. A to, aby sa ekodomy mohli stavať, sa bude využívať enormné množstvo vákuového skla. Ďalší projekt. Skyway Eco
zabezpečenie zelene. Ďalší projekt, humus. A už nehovorím o najväčšom projekte, aké ľudstvo čaká v Spaceway. Viete, pozrite si Bielu knihu, ktorú spoločnosť vydala, o ktorej som niekoľkokrát hovoril, že ako sú precízne naplánované veci až do roku 2050. A to ešte vôbec nie sme u konca Spaceway. To sú len začiatky. Ukážte mi druhú spoločnosť, ktorá vie, čo bude robiť do roku 2050. A niekto tu proste, ja viem, že niekto je nedočkavý, že niekto je v projekte 2 roky, niekto je v projekte 4 roky, niekto je 5, niekto 6. A som od roku 2015. Ako stále hovorím, nevyrábame mlynček na kávu. Ale keď to začne búchať, tak to bude poriadny rachot. Čiže ako všetko má svoj čas, všetko sa deje pre niečo. My musíme vedieť jednu zásadnú vec, že sme v dobrom čase na dobrom mieste. Máme za sebou firmu, ktorá zmení svet, ktorá zmení nie len systém dopravy, či už ja sa toho v plnej paráde dožijem, alebo nie, ale viem, že niečo robím preto, aby moje deti, moji vnúci sa mali lepšie. A to ma veľmi, veľmi naplňa, uspokojuje. A cítim, že nie som tu zbytočný, že niečo po mne ostane, že niečím prispejem. A to je parameter globálneho projektu. To je ten rozdiel medzi nami, ktorí sme tu a podporujeme tento projekt. A medzi tými druhými, ktorí pracujú tiež vo veľkých renovovaných firmách, nikdy neovplyvňa chod dejín. Nikdy. Takže Skyway projekt, to je bezpečná budúcnosť pre svet. Preto ho podporte, preto mu dôverujte. A ja len budem rád, keď nás bude stále viac a viac. Ďakujem za to, že ste tu dnes so mnou boli. Trošku som to pretiahol, tú prezentáciu, ale myslím si, že bolo tam dostatok zaujímavých informácií a nikdy nie je na škodu zopakovať si niektoré veci. Ďakujem vám, že ste tu so mnou boli. Prajem vám ešte príjemný zvyšok dnešného večera. Majte sa pekne, starajte sa o seba, chránite seba, svoju rodinu. Nie je potrebné sa báť, všetko bude v poriadku. Majte sa dobre, dobrú noc. Dovidenia.